Aj keď Čalan nepatrí medzi známe vinohradnícke oblasti, rozhodla sa pripraviť vinársku súťaž. Do jej prvého ročníka prihlásili viac než 200 vzoriek. Ochutnať tie víťazné bude môcť aj široká verejnosť. Vinári hovoria, že život je príliš krátky na to, aby sme pili zlé víno. Šalania budú môcť na prelome letných mesiacov ochutnať tie najlepšie, ktoré vzídu z prvého ročníka súťaže Víno Terra Vax Šala 2015. Máme tu veľmi veľa poctivých domácich vinárov, ale takéto výstavníctvo vinárske tu jednoducho nemalo tradíciu, tak sa pokúšame takúto tradíciu tu založiť. Do súťaže sa mohli prihlásiť všetci výrobcovia vín. Do uzávierky bolo doručených 200 vzoriek z 8 krajín, ktoré budú o medaile či titul šampióna bojovať v 7 kategóriách. Vína sa delia podľa niekoľkých kritérií. Sú to biele vína, ružové, červené, šumivé, mladé, staršie, aromatické, nearomatické, so zbytkovým cukrom, bez zbytkového cukra. A treba to zoradiť do kategórií tak, aby to malo určitú následnosť a na základe tej následnosti, aby to degustátori mohli ohodnotiť tak, aby to bolo ohodnotené maximálne objektívne. 200 vín degustovalo 20 odborníkov v komisiách, ktorým predsedali známi vinári ako Pavelka, Holich či Valenta. V prvom rade vizuálny pohľad, teda zrakový vnem, kde sa hodnotí tá farba, čirosť, vo vonie nosom, nosovým orgánom a najdôležitejšia je chuť, jak vám to chutí. No. Nestačí sa kúknúť na víno, ovoniať a už viem, koľko mu dám bodov. Tam máme vynikajúce víno. Už som udelil 8 zlatých medailí. Záštitu nad prvou šaliansko-vinárskou výstavou a súťažou prevzal známy slovenský enológ, vinár a spisovateľ Fedor Malík. Šala určite nie je Modra alebo Pezinok, nie je centrum vinohradníckeho života, ale tak či onak, víno tu má svoje historické, ľudské, sociálne miesto a víno je kultúrnym nápojom, ktorý ľudia pijú 6000 rokov. Vyhlásenie výsledkov sa uskutoční v posledný júlový deň, kedy ich bude môcť ochutnať aj široká verejnosť. Verejná degustácia je tiež naplánovaná na 1. augusta. Martina Bešírová, Televízia Krém.